Kto ešte rozmýšľate nad vianočnými darčekmi a odkladáte to na poslednú chvíľu, lebo neviete, nechcete, bla bla bla, je to proste jedno, tak mám pre vás tip. Ešte môžete využiť do 15. decembra, do poludnia, vianočné kolekcie, ktoré máme dostupné v našom kolagenovom e-shope a týkajú sa hlavne starostlivosti o to naše telo zvonku. Čiže týkajú sa starostlivosti o pleť, čo sa týka naozaj luxusnej kolagenovej starostlivosti. Ja som si ju maximálne obľúbila aj napriek tomu, že mám masnú pleť so sklonom k akne a problematickú, tak mi robí naozaj veľmi dobre a maximálne odporúčam na akýkoľvek typ pleti. Budete úplne nadšení. To je jedna vec. Ďalšia vec, keď chcete doplniť, neviem, kúpeľňovú nejakú radu, máte radi sa hýčkate, čo sa týka kúpeľne, alebo chcete dopriať